Prednedávnom sa v priestoroch honorárneho konzulátu Českej republiky v Užhorode konal Deň bohemistiky a slovakistiky. Bola to akcia venovaná propagácii českej a slovenskej kultúry a tradícií. Na podujatí sa zúčastnili zástupcovia diplomatického zboru, štátnej správy a samosprávy, vedci a odborníci z mimovládnych a vedeckých organizácií, mládež, študenti a deti. Dnes sme poprvýkrát usporiadali Deň bohemistiky a slovakistiky, teda sviatok, ktorý je venovaný českej a slovenskej kultúre, tradíciám a zvykom, jazyku a literatúre, histórii a vede a takisto aj vzťahom Ukrajiny a Českej a Slovenskej republiky. Hlavným cieľom tohto podujatia bolo vytvorenie platformy pre propagáciu českej a slovenskej kultúry vo všetkých oblastiach vzdelávania, vedy, výskumu a inovácií v Zakarpatskej oblasti. Program Dňa bohemistiky a slovakistiky obsahoval fotoprezentáciu činnosti Zakarpatského združenia českej kultúry, prehľadku detských krézieb o Užhorode, workshop pre najmenších a výstavu kníh Univerzitnej knižnice. До свята ми долучилися своєю виставкою книжковою. Prostredníctvom knižnej výstavy z oddelenia Karpateka sa k tejto akcii pripojila aj Univerzitná knižnica. Sú tu vystavené staré a pekné knihy z oblasti slovenskej a českej literatúry, knihy o Masarykovi, o histórii Podkarpatskej Rusy, moderné vydania a publikácie vedcov našej univerzity. Чекаю всіх бажаючих. Program podujatia spestrilo aj vystúpenie folklórneho súboru Slovenka, ktorý zaspieval prítomným karičku slovenských ľudových piesní. Deň bohemistiky a slovakistiky sa ukončil ochutnávkou veľkej torty s korunou kráľa Karla IV.